Čaute, v dnešnej časti si ukážeme, ako nainštalovať silikónové gripy. Medzi najčastejšie dôvody, prečo sa jazdci rozhodujú pre silikónové gripy, patrí zvýšená schopnosť tlmenia vibrácií u týchto gripov. Budeme potrebovať silikónové gripy, nejaký lubrikant a papierové utierky. Že pred samotnou montážou nových gripov dáme dole tie staré. Jednoducho pri silikónových len stiahneme dole. Môžeme rajdy trochu očistiť, ak náhodou boli nejaké nečistoty. A pred montážou silikónových gripov budeme musieť použiť nejaký lubrikant. Ja použijem Brunox Deo, čiže nastriekame trošku dovnútra gripu. A takisto môžeme trochu nastriekať aj na samotné rajdy. Grip nasadíme a jednoducho natlačíme na miesto. A očistíme prebytočný sprej, ktorý sa nám vytlačil. Nakoniec zase nainštalujeme krytku. Hotovo. Takže máme úspešne nainštalované gripy. Odporúča sa nechať gripy 24 hodín zaschnúť, aby sa vám natrieli, potom nepretáčali. Ak by sa vám stalo, že aj po 24 hodinách sa vám gripy stále pretáčajú, existuje na to veľmi dobrý trik, a to je použitie trochu laku na vlasy pod grip. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite sa subscribenúť a dať like. A keby ste mali hocijaké otázky, tak nám nechajte koment dole pod videom.